Zdravím, je to také malé video ohľadom tlmičov. Snažím sa o znova plné sfunkčenie piestikov, totižto tieto piestiky som mal zodraté, robilo to desatinu ovalitu a tak nejak to tu na ločka, takže mám nástroj už dlhé roky, s ktorým som si urobil takéto vrúbky alebo ryhy, lepšie povedané, a obtočil nožom na presný rozmer. V praxi to asi vyzerá takto, že tu je ten ryhovací nástroj urobený zo starého piesného čapu, takže toto je kalené, tento výstupok, a obtočené na sústruhu, takže tu je to zatiaľ len narihované a teraz to idem obtočiť na patričnú mieru. Jeden bol skúšobný, aby som neplakal, že to náhodou nevyšlo a niečo som pokašľal, takže jeden už je na sústruhu a tento druhý čaká na to isté a bude mať piestiky s rovnakým priemerom. Niečo takéto som už skúšal pred časom na pieste a ono to fungovalo. Tým, že urobím tie ryhy, tak vlastne je plocha a keď urobím ryhu, tak ona urobí výstupky po boku, ktoré potom môžem odtočiť. Niekto si povie, že na čo sa s tým babrem, niekto povie zasa zničená súčiastka z veterána, nenávratne ako v predošlom videu. Robím to pre seba. Nikoho za rukav neťahám. Takže zodratý, rádoby obnovený, zasa bude natesnejšie a tieto planžetky zasa budú fungovať tak, ako majú. Lebo predtým, keď je zodratý piestik, tak ten olej nejde cez dierky, ale obteká okolo. To sa potom človek má trošku problém doladiť. No. A prečo som to robil? Idem na diaľnici a keď vám pri 120 začne plávať zadok vzhľadom na nerovnakú funkčnosť tlmičov, tak ako není to boh vie čo. No. Asi toľko.